každý segment má svojho lídra a v oblasti odkvapového systému a ľahkej strešnej krytiny Uni je ním spoločnosť KJGAS. Jednotka v kvalite, cene i servise na slovenskom a českom trhu patrí medzi najpredávanejších výrobcov v regióne. História spoločnosti sa začala písať v roku 1993 v Čachticiach. Už od prvého dňa bola spojená s klampiarskou výrobou. Po úvodných úspechoch sa pôvodne garážová firma presťahovala do väčších priestorov a tie sa v roku 2008 rozrástli takmer na 28 000 metrov štvorcových. V súčasnosti zamestnáva cez 300 pracovníkov a zásobuje trhy v 13 krajinách strednej a východnej Európy. 5 kľúčových prevádzok na Slovensku dopĺňa i jeden veľkosklad v chorvátskom Varaždine. Pri produkcii odkvapových systémov a ľahkej strešnej krytiny Uni sa využívajú tie najmodernejšie postupy výroby. Firma má taktiež vlastné plnoautomatické stroje na delenie zvitkov, ktoré vedia spracovať 90 tón materiálu za jednu odpracovanú zmenu. Efektivitu výrobného procesu garantuje rokmi overený postup zložený z presne určených krokov. V úvodnej fáze sa vstupný materiál zaeviduje, preverí sa jeho kvalita a priradí sa mu interné číslo. Plánovanie, ako i vedenie výrobnej haly prebieha z velína, kde sa združujú všetky pozície od plánovačov až po logistov. Prvým krokom v rámci výroby je rezanie zvitkov podľa požadovaných veľkostí. Takto narezaný materiál sa v automatizovanom deliacom stroji olepí ochrannou fóliou a navinie. Takýto obrendovaný kus je pripravený na priamy export zákazníkom alebo na ďalšie spracovanie. Linky spoločnosti KJGAS zabezpečujú produkciu rôznych typov profilov, akými sú napríklad zvárané či falcované zvodové rúry alebo odkvapové žľaby. Pri ich výrobe sa vopred narezaný zvitok vkladá na odvíjacie zariadenie, kde poloautomatizovaná linka materiál spracuje na požadované veľkosti a dĺžky. V prípade zváranej zvodovej rúry je postup veľmi podobný. Profily sa nastriehajú na požadované dĺžky, zabalia a pripravia na export. Popri nich sa tu vyrába aj vlastná strešná krytina Uni, trapézový plech určený na opláštenie hál, ale i 5000 doplnkových produktov spojených s odkvapovými systémami. Hotové výrobky odchádzajú na farbenie či lakovanie a následne na finálnu expedíciu klientom. Vo firme KJGAS sa dokáže spracovať až 40 000 tón materiálu ročne. Vyrába sa okolo 5 000 vlastných produktov, ktorých spracovanie trvá len 10 pracovných dní od vyloženia vstupnej suroviny. Ďalších približne 5 000 produktov, ako napríklad náradie pre klampiarov, tmely či spojovací materiál, sa nakupuje a následne distribuuje. Na neustále zlepšovanie kvality svojich produktov a testovanie funkčnosti ich komponentov využíva spoločnosť KJGAS skúsených technikov vo vývojovom centre. Okrem výstupov z produkcie firma kladie dôraz i na jej priebeh. Jednou z jej hlavných priorít je minimalizovať negatívne vplyvy na životné prostredie. Preto využíva suroviny bez škodlivín a ekologické balenia s možnosťou recyklácie. V blízkej budúcnosti firma plánuje nový dizajn výrobkov pre ich ľahšiu montáž a estetický vzhľad. Výroba sa bude i naďalej zväčšovať. Stroje prejdú inováciami za účelom efektívnejšej automatizovanej výroby. Súvisí s tým aj výstavba nových výrobných hál a skladových priestorov, ktoré sa momentálne projektujú. Najdôležitejším faktorom pri výrobe i službách je kvalita. Práve vďaka tomu sa KJGAS celosvetovo radí medzi elitných producentov odkvapových systémov a ľahkej strešnej krytiny Uni.